Nože Erik, toto je pre teba. Čím začneme teda? Že kokot úvodom, nie? Však si už uviedol, že traja debili ideme skúšať znova. Jo. Let's go. Čaute ľudia, ahojte. Diváci, máme tu zo pár vecí na skúšanie. Jedno sme už toho ukázali pre Erika. Erikovi sme ukázali kokot. Erikovi sme ukázali kokot čipsy. Ešte tu máme piča čipsy. Ešte tu máme slané čipsy. Ešte tu máme slaný chips. Mega slaný chips, pozor. Chips. Musíš byť... Dobre, kokot. Ešte tu máme štiplavé orechy. Pre Peťa 1000 mg taurínu. Akože pre mňa, to je pre teba. duši. To ja mám piči. Narastie mi vagína. Máme tu modrý granát. Bomba, ty debil. No bombu proste. Modrá bomba. Modrá bomba. V 1000 mg si dáme bombu a vytrube nás. Mne sa fakt nechce žrať tie orechy. Budeš... Ale budeš. Tak- A máme dobre, tu ovocko pre všetkých enjoyerov, automatov a free spinov. Tak si vyber, buď budeš jesť štiplavé orechy, alebo si dáš naše orechy. Vaše orechy 100%. A budú slané. Však to potom čipse. Alebo si dám vaše orechy s kokot čipsami. A môžeš posúdiť, že ktoré sú lepšie. Ja viem, ktoré sú lepšie. Ja neviem, ktoré sú lepšie. Dobre, tak začneme týmto. Nebudeme si s tým mohol? začať, lebo keď Nie, s tým ja by som začneme- začal normálne Keď niečím si úplne, začneme, že... nebudeme mať oné chuťové bunky. Nemôžeme Hej, s tým to budeš začať. mať dojebaný úplný... Nebudeš potom môcť tastovať penisy. Actually smart. Tak ideme na tie buzeránske veci. Ideme na tie penisové čipsy? Penisové čipsy. Dobre. vaginou. Peťo, povedz svoj plán, aký si mal, že ako to ideme robiť. Nie, ja som mal plán, že spravíme na blind. Že budeme, náhodne si vyberieme čipsy, nebudeš vedieť, čo si vyberať, lebo čakajme, zatvoríš oči, alebo whatever. Okay. A budeš musieť určiť, či to je cicina alebo vagina. Ale to je celkom dobrý Keď plán. to Tak bude uvedz ti mi zle, tak bude Nie. púzna. Čo ak to bude fakt, že chutiť ako vagina alebo penis? Dúfam, že nie. Ja mám nejaký intel na to, ako má chutiť penis, ale neviem, či je to No, pravda ty a možno to bude dneska niekoho. zistím. Takže si dám. Ja Nechceme chcem to asi ani vagínu povoňať. v živote. Ja by Chceš som... to- Áno, ja ja by som... nemôžem. Nemôžeš to voňať, lebo potom to No môžeš... potom No to dobre, budeš vedieť. dobre, Ale to buzerám ti. nemáš ako nevoniať. Čak, koko, teraz to vyťahneš 4 mesiace po zárubke, ty koko, bude to tu Ja, kandy. však to vlastne bude aj tak chutiť jak hovno aj hento aj toto. Však sereme všetci Dobre. rovnako. A nie sú len dve pohľady. Poďme ich otvoriť, dáme to na Pičovina stôl a začneme postupne proste si ich dávať. Neviem, či to smrdíš ty cigáň, alebo... Sorry, do piče, ja som Ukáž dneska, pičku, ukáž mi ju. ja som dneska behal. Dobre, kto ide prvý? Od najstaršieho stredy, najmladší. Dobre, tak vyberte mi jeden čipsík, A ja on sa tam sa ty opečím, ja sa debil. opečím, ja sa opečím. Jeden iba. Jeden náhodný, jeden chudák. chips, dosačku. Ja sa nepozerám, ty To piču. ti radím. Oni sa radia. Dobre, dobre. OK, man. Môžeš sa otočiť. A môže to aj očukať, alebo nie? Nie, Nie, ubíjaj. nemal by si. Ja ti to dám aj do úst a zapchaj si takto nos. Daj to sem. Nie, že daj si to do úst normálne. A nič, alebo, Ja sa nič nehovor. Ty koko, to je dobré. Nič nehovor. No. A na konci ešte dám tebe a dáte mne a neviem, či bolo vidno, čo sme dali Asťovi, keď tak ukáže teraz na Musím screen. ma zapkať, ty rozveď, ja sa dusím. Nie, už nemusíš, ty debilný. To len keď som ti to pchal do huby. Si spokojný so svojím výberom? Kamu, normálne Dominik, cibulový on si- čips. on si- Reálne on si- cibulový čips. Tak Dobre. asi vieš, čo to je tým pádom. Riadna Cibula. cibula. Nie? Je cikula? Buzda. Ty si buzerán. Je to Ty dal vagoša. vagínu, ty debil. Jebe, veď vagina. Dal si vagínu. Nechutí jak cibula. Tebe chutí jak cibula? Nie. Ako ananás alebo zlá ryba. Nič medzi. Mne vagina chutí ako keby lížeš mince. Reálne penážne mince. OK, actually, smart. Penis, vieš? Nie, Železné. penis ako penis, Takže ale... penis. Áno, penis. Vyber mu. Kokot, veď nevidím, čo vyberám. Ne? A však zelený alebo rúžový, ty debil. No, mám. Zapkaj si. Zapkaj si, kokot. Zapchaj si nos, fakt. Žuj. Už si nemusíš mať. To je cibulový čip. Čo to je? A podľa mňa si mi dal ale penis. Určite, lebo ty by si mi nedal vagínu. Ale to je fakt cibulový čips, to nie je nič proste. Dostal ťa.
Je to pička. Je to vagina? Je to šuška. Hej? Áno. Je to cibula. Kámo. To je Čiže- proste... Čiže teraz sme mali iba šuškový, hej? No. No a mne dáte oného kokota do No ale rýchlo do piče, nemám celý deň. Môžem? Môžeš. Môžeš. Je Kubo. U mojho malého Frantu. No poď. No, Joj. Nechutí to ako nič proste. ale je to dobré. Je to dobré. Ale Čo neviem prečo je to spojené s nejakými pohlavnými orgánmi. Presne pre takýchto kokotov, jak je Kubo. Ale to je clickbait, iba to je clickbait. Ale čo máš? Je, no. Povedz, čo máš. To netuším. Má dve možnosti, 50-50. Dali ste mi penis? Dali ste mi Je to vagošu? penis. Je to penis? Je to penis. penis. Je to Ja som penis. vedel, že vy ste hovorili. Ale- Ako to chutí Ja penis? chcem vedieť, ako to chutí, Pohode, kávečko. je to dobré. Hej, chutí ti dobre? To Chutí bude- dobre? No, ja bude- by som si to takú To bude to isté, Vyskúšam kámoško. vagošu. Daj sem. Vyskúšam vtáka. No není to isté. Penis je Není lepší. to. Nie. Vagina je lepšia. Toto To chutí hovoríš ako... iba preto, že nie si buzera. Toto chutí ako octové čipsy. Ak toto ako octové, a to sú normálne smotané. Toto nechutí nijak, ale toto... To sú octové čipsy. Ja neviem. Podľa mňa tie vaginové sú úplne, že jak cibula. No. Ale toto sú také, hej, také octové Smotané s proste. cibulou a Hentai to majú sú takú- octové. Takú lepšiu flavor. Ja som mal intel na to, že penis chutí ako avokádo. To som dostal akože od kamošky raz takú správu, že... Tak možno typek jedol proste avokádo predtým. Lebo tak Alebo typka. Sklamané z tých čipsov. Tak, Peťo, Píču, dobre. postavím si penis a poriadne si ho tam namočím a potom ochutnáš, dobre? Jasné. Ej. Škoda, že som sa umýval. vysevedíš, že aj... Čože ani nevrá, budeš mať aj pomazánku. No boha. Na čo z natierku? Ten slaný čips musíme dať, ten mega slaný Ty čips. koko, ale keď to takto očukáš, Káš? tak to smrdí jak vagina, počúvaj troška. Ukáž, Keď taká ja to- neumytá, Ty ale... už si cítil vagínu, ja že nie. Ale toto nesmrdí ako hovor. To nechutí, nesmrdí ako nič, debil. Toto To... nesmrdí ako... Počúvaj, keď si zatrhnutý prehrábneš pek. vajíca také troška spotené, tak možno aj hej. Sklamaný som, sklamaný. Že? No neviem, kamo. Taký keď ju oližeš proste, Dobre, nemusíš zachádzať do detailov, ale... Proste to je nič také. O ničom, sklamaný. teraz pičaci na posom. Prvá šuška v živote, hoši. Daj ten slaný. Slaný? Hej, ideme ten slaný? Počuj sa. Ty kokos. Tu máš slaný čips, Skontroluješ mi A prostatu? nemáš, Môžem. nemáš Toto nejaký oný... Boha, daj, ježiš, aby Nie. si mi tam dal fakt, že Daj- prsia, aby som sa Daj dostal. nejaký tanier alebo niečo, kde to môže položiť vôbec, debil. Kokot. Máš tu normálne rakvu? Však Tak to dobre, daj ale na tú tú rakvu. Na tú Ale ja rakvu, to do tej potrebujem- rakvy, ty To debil. Však ja potrebujem chcem, splitnúť. ja chcem potom aj tú solvy, vycumulať. Tak Tam to ti potom porozdeliť. kúruje. Nad tou rakvou. No tak to sme vrili, tak to ideme žrať iba sol, ty debil. Toto A to je- môžeš ale ešte počkaj, vycmúvať. ale ten challenge je, že máš vydržať minútu bez toho... No tak to je jeden smulať. To ti radšej cicinu vycmulám. Oh, shit. Ale... Kamoško, to jebem mať minútu v hube. Nie. Nie, ty Minútu máš, proste ty máš bez- prehľad, bez to grimasy, ale- nie? Nie, minútu bez toho, aby si sa nabil, ty debil. Ja aj tak to je úplná pohoda. Poď, splitni to. Ojebal mi s tým kameru, kokot. No niekto má najmenší, ten je môj. Ja mám najväčší hoši. Dobre. Na zdravie hoši. Cheers. Čaute. Ale to neprohodnem. On je okamo, kde mám penu. Že by sme boli vyrovnaní. Tak ja si dám toto. Hej, nech sme akože vyrovnaní. Ja som mal najmenší kúsok. Ja som to urobil penu, tebe jebe? Dobre, tak ja to asi nechcem. Fuj, vy vyjebanci. Dogrdňate prasa vyjebané. Ešte nepí, kurva. Ešte není minúta. Jebe ti? Ešte není minúta. Nebudeš sa napiť. Teraz to je challenge. Kurva. My sme to počuli. A tam ja som mal iba penu v ústach, ty koko. Ja som to nemohol. Počkaj, ja som trošku prehltol a potom som nemohol, lebo nič nie som nemal v hube, iba pena proste. Iba pena, normálne som, to bolo hrozné. Daj to prešku, daj to prešku. Pozerám. Ale Kubo nereval, ako pri tom prvom. Pri tom štipu. Pálivý čips. Koko, ale... Nájdete v minulom videu. Však ale bude revať, bude revať, Vyberte si nejaké ovocko. Ja som práve videl, že ten vrch sa strihá. Pozri, ak sa ti to podarí a nezaserem ti tu úplne všetko, tak to spravím tak. Tak Dobre. ideš prvý. Idem prvý? Ale však normálne ľudia to odstrihnú, ten No. vrch.
Ale debili to proste rozkusnú v hube. Pozeraj na ňo. A ten plast, To je čistá kokotina. to je tá najväčšia chuť, akú som kedy videl. Tá To som voda. videl na TikToku, že? Takú pičovinu. S tým sa robí ASMR. Čakale, to ti tu odrbuje normálne. Neodrobíš, keď som to ja zvládol, tak ty normálne to dáš, ty debil. Ty jak to dávaš, ak cicinu? Počkaj. Už sa tu... Vypal z jazyk. Dobre. Veďo, zapoj do toho fyziku. Zapoj do toho fyziku tak, aby to nevyjebalo proste na vyjebaný monitor, hej? Dávaj, makaj. Ako to chutí, iba voda? Iba proste taká hnusná... On na cicinu. On si z toho robil bakulu. Kokos, ale si cuckáš. Si to zložil. Aj s tým plastom. Nie, debil, proste. Si si pocuckal. Však to mám... Však... Mne to vyšlo skoro nosom. Však ja som si to cmúlal, lebo som to chcel celé dať von. Cuckal si si. Celé som to cuckal, že nechcel na celé von, aby si ma začal vode rozospievať, boha. Ja som povedal, že si cuckáš. A ne, necuckaj ho, necuckaj. Normálne, do huby to daj. Poriadne. To jak ťa Mikol si kokot. To čo si sa skoro dosral? Debil sa skoro zadusil proste. Čo, zložila aj plast debil. Ale nechutí to tak. Ne, je to hnusná voda, je to Ako taká som si hnusná myslel. voda. To je proste zlý sirup. No, je to No, úplne. ne. Je to vlastne žiadny sirup. Je to fakt, že zlý žiadny Je sirup. keby žereš ten plast proste. Vyslovene tak to chutí proste. Že je to v tom zavreté tak 4 roky. No však. Vyremen vyjebaný. Ja by som vyskúšal tú bombu. Môžeme bombu. Tak otvor bombu. Otvor bombu, ale hlavne... Dajme preč proste. Iku, o tebe ide, dobrá. Fire in the... Čo to vybuchne? Čo to by... Teba to ide vybuchnúť. Však to je bomba, ne? Z neho bude šmolko, ty kokot. Čiže plešatý už je. Dobre. Dá sa akože... Nuda. Ale dobre. Ale nuda. Dobre. Isto ste to pochopili všetci. Je to proste... Klasický Blueberry. energetiak. No bomba. Keby ste zobrali Clever Blueberry Energetiak z Billy. V Kauflande máš litrového Black Horse a modrého a je to to isté. Black Proste Horse, litrový, z Kauflandu. Modrý. Proste. Modrý, Dominik, Modrý, modrý. Majú oranžového, zeleného a modrého. A modrý je Blueberry? Modrý je modrý. Jak to vonia? Ako tá najviac basic zložka energetiaku. Tomu ver. Ako Tomu proste ver. každý zlý energetiak takto vonia. Úplne Lebo tam je lacný. proste, lebo tam Jak je ten včielka, ty najlacnejší. kokos, jak včielka. Áno, reálne, lebo tam je ten najlacnejší Hej. tablet proste. Jebe, a ono to nie je bublinkové. Ale je tam iba... Bez bubliniek a je to teplé, mohol si to dať plnou chladničkou. Mal som to v chladničke. Kedy? Pred Nie? rokom? Keď to kúpil. Prvýkrát, keď to prišlo domov, tak to dal do chladničky a potom to už nebolo. Koko, dneska som to vybral z chladničky, kapeš? Kedy? Ráno? Ale- Hej, To takto? crazy. Ťa mamka naučila? Čo? To je strašne, niečo zlé, strašne mi napadlo. Ale nechcem to povedať. Však Povedz, čo ideme ti- si masiť Čo ti prostotý. napadá? Otázne je, ktoré sú ktoré. Tak asi tá čierna bude proste tá najhoršia. Hej, bude to tak? Určite, však niekde Však to tu máš očíslované ty. Takto je to zabalené riadne. Dobre, začneme tým easy, hej? No nie, ideme od toho najhoršieho. Kamoška sa na to strašne teší proste. Na zdravie, hoši. Cheers. Cheers. Či to je nič? To je proste čistý orech. No. To je Presne. nič, ideme ďalej. Warming up. No. To je len fuj. Ešte prehltný, no a potom začne trošičku. Je to len zlé, je to strašne umelé, nemá to chuť, neštípe to, je to len proste umelá zlá vec. Je to umelé, ale ešte to neštipe, no. Je to strašne zlé. Vôbec to neštípe, je to len umelé. Má- Keby tu je napísané, že koľko to má, vieš, každý jeden. No, tak to Možno za tým niekde. našim slovenským prekladom by to aj bolo, ale vieš, no, že oni zakryjú všetko podstatné. Je to možno. Let's go.
Strašne je to umelé. Je to umelé, ale ešte je to dobré. Nie je dobré. Kamoško, Strašne je to umelé. Nepij to mlieko, nemôžeš za treťou piť mlieko, ty debil. Ešte máš dve pred sebou, ako chceš Iba prežiť? Neviem, či prežiješ. Neznášam palivé vidné. Čak, na čo si to kúpil? Len tak, proste challenge, mám piči. No vidíš. Cheers. Fuj. Ja už mám takú otrpenú hudbu, že Je to proste len strašne nechutné, zlé. je to zlé a... A neštípa. Ale toto neští, podľa mňa tento tretí štípal viac ako tento štvrtý. Reálne. Ale tento má silnejší after. Tento štípal, tento má silnejší after. Asi jej. A voda ti pomáha? Pomáha ti voda, hej, debilko? Ani chuj ti nepomáha. Nie, daj si, tam máš rovnú sirupovú vodu, ty debilko. Daj mi tu ten mlieko, ty kokot. Nedám ti ani chuj. Tam Kam si ho... Dávam to pre toho debila proste. Debil, kartónové som chcel. Daj sem kartón, Peťa. Tam máš sirupovú vodu. Tam sirupovú To je vodu žid? doniesol. Tu máš mlieko. Potrebujem vreckovku. Mám soplík. Tam máš sirupovú vodu. Tam máš mlieko, koko. Ja to akože Vyber mi, chápem. Dominik. Ti dám tento najmenší, hej? Stredný. Cez... Jak stredný, kod Sú tam opíše. tri stredné Peťo, sú ja ťa tam. zajebem. Tri sú rovnaké, tri, takže dáme si Koko, pekne čierny rovnaké jak tri. cigánsky. Vidíš, všetky tri sú rovnaké, takže dáme si pekne rovnaké tri. Ale ty máš takú istú plet, Si Dominik. zabíjaj. Hej? Ty si pekný kokot. Počkaj, a hlavne minútu sa nenapiješ. Jaj? To si rob v škôlke, kokot. Stopky. To si... Stopky. Proste minútu Čo, zvládneš. zomrem. Keď to všetci preletneme, tak dám stopky na minútu. No to neabsolvujem. Bojde, keď sa napiješ na 20 sekunde, tak sa napiješ. Kubo, to vážne, ty si slabý, fakt vážne. Budeš hovno proste. Cheers. Preletnite už? Tak preletnite. Je to strašne nechutné, zlé. Je to nechutné, ale ešte chvíľočku počkaj. No čo, Kubo? Nepij ešte. To už nie je také dobré, čo Dominik? Je to strašne odporné. Je to odporné, ale to už ani necítiš to pálenie, to už ťa bolí proste iba. To vyslovene je iba bolesť. Minútku sme zvládli. Vydržal som. Nevydržal si ani kokot. Ono je to strašne zlé, že... Už by išla slza. Nevyšiel sopel akurát tak. Pálivé veci sú najlepšie proste. Ty si debil. To není mlieko! Dolej mi kokos! To nie je také zlé, Dominik. Horší však, klídek. A ty si chcel sirupovú vodu, ty debil. Vypije liter mlieka, kokos. Koko, ja by som si povedal, dobrá to. Čo si povedal? Sa modlíš? To je ho, vidíš, on je v piči proste. Peťo, daj si všetky teraz naraz. Challenge. A mlieko mi ešte nehaj. Daj mi to do ruky, prosím ťa. Ty si sa došťal, alebo čo? Ty štíš čelom? Z jakých spodnený? Čo robíš, ty debil? Kokos, vieš, koľko mám slín? Však to prehod. Samozrejme sa mi počia z reničky, ty kokos. Daj mi vreckovku, prosím ťa. No, daj si mlieko. Jednu vytrvanú vreckovku, kde si bude vyšúkať sopel. Sirupovú vodu chceš, že? Čo soplíš, si debil? Vreckovku mi daj, Čo si prosím malý ťa. debil, pozeraj. Ty sa aj napiješ z toho super. Daj mi vreckovku. No, teba tiež ale odrbalo, ako tak pozerám. Posledných 5 hočí. Počkaj, ešte to ne... Peťo, pretri si oči teraz.
Koľko, ale riadne cecky máš, Peťo, to som si až teraz všimol. No mám. Čaká, ale to je pohodičke, hoči. Druhá ťa už ani nepáli. Už máš Ty taký, si extrémista. taký ty si kokos. odjebaný, že už možno ani nie, no. Však to, že proste druhá ti už je jedno. Ne, na budúcu ochutnávku som chcel robiť to, že nakúpim youtuberské kokotiny. Nie, kámo, to je waste money, podľa mňa. A čo? Tari A drinky. čo? Tari drinky, fizzy Tari drinky, no. Mr. Beast, všeličo možné, čo nájdem. Musíš kúpiť každú príchuť tých buzerantov, čo majú proste, bože, ten čierny a Jake Paul. Čo tu majú oni? Prime. Prime. Každú príchuť Prime bude... Alebo vieš čo? Normálne bola taká jedna stránka, ktorá ti poslala proste krabicu. Azijských vecí. Áno, No. tak to by som možno vyskúšal. No, za 50 € ti pošlu proste No. plnú krabicu. Hej. Potín, random. Dám si nakoniec jednu poslednú pre vás, ak sa doblívam, tak je to na vás. Tu máš extrémne. Fuj, ty koko, ale to aj kandli. To ty kandlíš? Fuj, Vyplú to do tej výsky Nie, plastové. ja to zjem. koko, ale počúvaj, že ja som otvoril tú krabičku a že to je tak Ja som stretnúť s kávočkou, kávo. Už to som prvé. mrdlavý cigán. Daj si žuvačku, kamoško. Sú aj horšie. To je čilec. Ty si kokot. Čo to je? Ty si kokot. Čo to je? To je čo, mlieko? Že buď narodeninová torta, alebo špinavá voda. Tak to máš asi tortu, keď si mlieko. To je Tak asi keď sa... To je grc, to je otras, to je jak tá grcka. To je tort. Ja neviem, na to cítim. Nedýcham na mňa, debil, dopredu dýcham. Do prievadu. Do okna. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Uvidíme sa na budúce, pravdepodobne u tých azijských kokotinkách. Alebo nejakých zahraničných. Menil tón hlasu. Si to mi No, zajebalo. youtubersky, ne? Ale to zarabal over, ne? Môže. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Špičo. Tešte sa na nové... Už to vypni do piče, na čo si tu? Na čo sa táto furt kúkaš, kurva? Skurvenci.